Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u pokračovaní našej série s názvom Hranie prvých 30 minút. Dámy a páni, po dlhšej dobe sa nám opäť táto séria vracia, no a pre tentokrát som sa rozhodol, že si dáme Hranie prvých 30 minút z ďalšej legendárnej hry, ktorú mám bohužiaľ iba v demo verzii, no a tým bude hra Resident Evil 4. Takže dámy a páni, počujete dobre, už si určite, tí, ktorí si ešte pamätáte, čo som hral prvé dva diely z hry Resident Evil 7 Biohazard, tak som sa rozhodol stiahnuť si Resident Evil 4 z roku 2005, a preto práve som si vybral štvorku, lebo veľa ľudí označilo práve Resident Evil štvorku za najlepší diel zo všetkých. Tak dúfam, že tomu tak bude. Teda ja už tak kulilinček som hral, aby som tak trošku sa naučil tú hrateľnosť, aj tie ostatné veci okolo toho. A celkom mi to zatiaľ ide, ale ja si dám od začiatku novú hru. Takže dámy a páni, ja si myslím, že asi bez zbytočných kecov a zdržovaní sa môžeme ísť na to rovno vrhnúť, takže poďme na to dámy a páni. Takže hneď ako prvé tu máme vlastne výber jazyka, takže má 5 v 5 jazykoch viete hrať túto hru v anglickom, nemeckom, francúzskom, španielskom alebo v talianskom. Takže my si dáme samozrejme anglický jazyk, trošku to stíšim aspoň na 30, aby ste ma počuli. No a poďme na to. Len to je práve to, že aj keď je to iba na 30, tak je to poriadne hlasité. Takže dúfam, že ma budete počuť. Takže Ubisoft, jeden z hlavných doprovodných sponzorov, ktorý doprovádzal výrobu tejto hry. Máme tu nejaké upozornenie. No a samozrejme legendárna výrobná značka Capcom, ktorá sa podielala na tejto štvorke a zároveň aj na všetkých častiach Resident Evil. Takže už sme v hlavnom menu Resident Evil 4. No a už tu na obrázku máme dva hlavné postavy tejto hry. Ja som ju trošku aj pozeral na YouTube, takže už ich poznám celkom dobre. Takže Leon a Ashley sú hlavné postavy tejto hry. No a ešte tu máte také intro, dalo by sa povedať, takže ja vám do neho nebudem skákať, vy si ho užite bez môjho komentára. Takže drsné intro máme za sebou. No a poďme si v rýchlosti predstaviť hlavné menu tejto hry.
Takže máme tu štart, teda nové dobrodružstvo, load načítať, options nastavenia, výber jazyka, to sme už urobili, alebo ukončiť hru. Čo sa týka nastavenia, tak nastavenie je poriadne jednoduché, máte tu len 3 možnosti, ísť späť do menu, potom controller, čiže nastavenie ovládania, alebo retry, alebo load. A tu máte, že či chcete pomocný namierovač v zbraniach, a tu máme, že 2 možnosti pre používanie nožíka, ja si nechám ten ľahší prvý, tú prvú možnosť. Takže to je vlastne všetko, čo sa týka nastavenia. No a loading je pomocou takého špeciálneho písacieho stroja, ako býva takým zvykom v tejto sérii. Tak uvidíme, či ho budeme potrebovať. Ups, to som nechcel. Už sa asi nedá výjsť teraz, neviem. Skúsim nájsť nejaké tlačidlo, že či sa náhodou nedá výjsť stadiaľto, lebo ja som si už párkrát túto hru hral. Ja som už trošku hral túto hru, takže ja už nejaké tam tie savey mám. Áno, OK, takže shift to bol, fajn. Takže sme späť menu, no a už poďme na to, dámy a páni. Takže poďme zahájiť nové dobrodružstvo v tejto hre. Takže máte tu na výber len 2 obtiažnosti, normálna, čiže klasická, a easy, čiže ľahká. Takže ja až taký veľký fanúšik týchto hororových survival hororov nie som, takže ja si dám iba tú ľahšiu náročnosť. Takže poďme na to. She's being withheld by some unidentified group of people. Who would have thought that my
niekto nás asi sleduje. Len moja predstava. Tak nebol by som si istý. Takýchto hororovkách by som si nebol istý, že to bola iba predstava. Ale dobre. Že trošku dlhšie ten úvod, ale už potom začneme hrať konečne. Máme tu prvý loading v tejto hre. A ešte nejaká cutscéna. Skoro sme sa zasekli na moste. OK. OK, a už asi ideme do akcie konečne. Nie, niekto nám volá. OK, takže máme za sebou aj úvodný telefonát a už ideme konečne na to, dámy a páni. Takže naša hlavná postava Leon už vyráza do akcie. Takže už máme automaticky v ruke pištol, 10 nábojov nabitých. Takže super, dobrý štart. A poďme sa pozrieť ešte na pozastavenie hry, že ako to vyzerá v tejto hre. Takže toto je náš inventár, ktorý je veľmi maličký zatiaľ, ale postupne sa vie zväčšovať, ale to len vtedy, keby sme mali plnú verziu. Tu sa dajú našťastie veci aspoň premiesňovať. Ja si to tu trošku poupravím, lebo je to tu dosť nepekne poukladané a to sa mi nepáči. Takže brokovnicu, máme ešte aj brokovnicu, čo je super. Takže brokovnica hneď na úvod, to sa určite zíde. Dobre, pištol dáme pod brokovnicu a toto sprej na prvú pomoc dáme pod to. Potom tu máme nejaké kľúčové predmety alebo hlavné predmety daných misií a tu máme všelijaké poklady, ktoré získame v daných misiách. Tu máme práve náš inventár. Potom tu máme ďalej mapu. Takže mapa je dosť rozsiahla. Poďme si ju pozrieť z takejto diaľky. Pozrite sa na to. Takže naozaj poriadne rozsiahla. A to je vlastne prvá kapitola len s názvom Village, teda dedina. Potom ďalej, čo tam máme, sú files, teda nejaké dokumenty, ktoré vieme získavať v tejto hre. No a to je vlastne všetko. Takže ukončiť a ideme konečne na to. Takže ja som si už ovládanie nastavil, len to ma trošku mrzí, že v tejto hre sú tlačidla na, pokiaľ viete urobiť nejakú akciu, že tlačidla sú označené znakmi pre, tuším, Xbox verziu, čo ma trošku mrzí, že tam nedali klávesnicové skratky, ale nevadí. Lebo vidíte, že tam je namiesto Enteru 3, takže to je naozaj jednoznačne pre buď PlayStation alebo Xbox verziu. Takže... Ja viem, že nemám ísť tadiaľ, to iba som sa chcel pozrieť, že či sa tam náhodou nedá ísť ešte naspäť, kým máme šancu, pretože keď už raz vstúpime do nejakého dia, tak už není cesty von. Takže uvidíme. Takže máme pekný zamierovač s takým pekným červeným svetlom, čo nám určite pomôže z takejto pohľadu z druhej osoby budeme hrať počas celej hry.
sa hrá z tohto pohľadu. Máme tu prvý úlovok, skúsim zastreliť. Tak to je škoda zastreliť vtáčika, ale aspoň sme si vyskúšali streľbu. Prvých 300 mincí, ktoré sú tiež dôležité v tejto hre, ale to až v ďalšom priebehu budú dôležité. U nejakého obchodníka si vraj viete kupovať či už náboje, zbrane, alebo viete predávať veci, aby ste dostávali viac peňazí. O-o, niekto nás z domu sleduje. Takže nie sme tu sami, určite, lebo tam bol jednoznačne tieň. Tu je nejaké auto. OK. OK, takže auto sa nedá zničiť. Toto ma trošku mrzí, že sa nedá nabiť pištol ešte počas toho, čo máte už nejaký ten počet nábojov odstrieľaných, ale musíte si počkať, až kým nevyniete všetky, čo ma trošku mrzí v tejto hre. Takže nožík používate tak, že kontrol a hlavne tlačidlo myši, že ten kontrol musíte držať, pokiaľ chcete použiť nožík. Čo je tiež také zvláštne, čo nebýva v takýchto hrách zvykom. Počkať, nikoho tam nevidím zatiaľ v tom dome. Aha, takže vieme aj takto preskakovať samozrejme. Áno, aj takto sa dá v tejto hre. Ešte sa tu trošku porozriadnem predtým, než vojdem do domu, lebo keď už vojdete v nejakej hre do nejakého domu, tak sranda končí. Také tréningové obdobie končí a začína už nebezpečenstvo viac menej. Zatiaľ dvere sa nezatvorili. Niečo máme. Samozrejme, vždycky keď niečo dáte skontrolovať, tak normálne vám to ukáže aj popis, taký menší. A ďalšia cutscéna. Oh shit. Máme tu prvého. Buď priateľa, alebo nepriateľa v tejto hre. Zatiaľ nerobí nič. Tak teoreticky by to mohol byť priateľ ešte. Oh-oh. OK, tak OK, že by náš prvý nepriateľ asi v tejto hre. OK, už ideme do boja. Ty vole! OK, tak to som nečakal. Seker. Dobre, mám ho. A teraz čo sa nám deje? Však to bolo to auto, po ktorom som strieľal práve. Super. Tak to musela byť poriadna honička tam. OK. Takže máme ísť niekde do dediny. 1300 minci. Nebol to zombík, ok, takže toto ešte bol ako priateľ, fajn, tak to rád počujem, ale už asi ďalší ľudia už budú asi nepriatelia pre nás, tak uvidíme. Niečo horí v ohni, ale nemôžem povedať, čo to je, ani ja by som nevedel. Máme tu nejaké knihy, sú tu samé. A nie sú napísané v angličtine, no. Tak to není dobre, keď nie sú v angličtine napísané. A vidíte, už dvere sa zamkli. Nedajú sa otvoriť. Sú zamknuté z druhej strany.
OK, výborne. Takže super štart teda. Keby som ich vedel aspoň vykopnúť. Počkaj, niekoho som tam videl. A to už bol asi nepriateľ. Výborne. Takže už ideme do tuého asi. Máme tu niečo? Fuj, to čo je? Looks like they will. Že vyzerá to tak, ako keby zabili ľudí. Myslím, že je Ashley v poriadku. Takže už aj Ashley sa tu spomína. Ďalšia hlavná postava tejto hry, ktorú vidíme trošku neskôr. Teda v tomto, týchto prvých 30 minútach ju asi vôbec neuvidíme. Takže zobrať náboj do handguny, teda do pištole beriem. Vyskočiť z okna, OK. Pre tohto človeka asi no problémo. Oh shit! OK, a toto už sú... OK, dobre. Oh, to bolelo. OK, takže viem ich aj takto kopnúť, keď im sedím do hlavy presne. 900 bodov, super. Zasiahol ma ten jeden. Trošku mi ubudlo zo zdravia, ale zatiaľ v pohode ako tak. A došli mi náboje, takže... Počkaj, treba nabiť. 10 nábojov je maximum. OK. Takže už tu máme prvý men... Už sme si vyskúšali aj prvých nepriateľov v tejto hre. Oh shit, a už nám tu aj niekto... Asi zabil našich dvoch spoločníkov, tak to je zlé. Pozrieť sa. Preboha. OK. Tak sme už asi zostali na všetko sami v tejto chvíli, no. OK, takže nezačína nám to vôbec najlepšie. Ešte o trošku skôr sa začína to práve dobrodružstvo než v sedmičke. Aha, takže tu bolo to auto, ktoré mi predtým blokovalo vstup. Teraz už môžem ísť konečne ďalej. Máme tu ďalšie krabice. Yes, herba. Herbu môžete použiť ako zdravie v tejto hre. A máme tu písací stôl, cez ktorý sa ukladá hra. Takže poďme si uložiť. Máme prvú pasáž hry za sebou. Celkom úspešne. Takže ukladanie prebehlo úspešne, to rád počujem. No a poďme ďalej. Čo tu budeme mať? Ďalší vtáčik. Letáčik. Dobre, ten druhý to absolútne nepočul. Dve vtáčiky dole. Oh, granát, super. Takže ten sa bude určite hodiť. Vypadá to ako varovanie pred niečím. Cítim sa zle, keď to vidím, no. OK. Kde? Oh, psíček, uväznený. Takže môžeme mu pomôcť. To rád urobím. Zranená noha. Do pasce. A utekaj, utekaj. Zachrán sa. A my ideme ďalej. Nech nás čaká čokoľvek. Aha, takže cesta vedie do nejakého pueblo. Oh shit, podobne ako v sedmičke sú tu výstražné. Sú tu nástrahy. Takže poďme ich odstreliť, pokiaľ bude mať dobrú mušku z takejto diaľky. Trošku by to vypáslo. Šik. Jo, super. A ešte jedna. Tá je trošku bližšie. Prišiel som teraz o pár nábojov zbytočne. Mohol som ísť trošku bližšie, lebo to až taký veľký výbuch našťastie nemalo. A už tam vidím ďalších fešákov hore. Či to nie sú fešáci? Bá, to je fešák, to je fešák. Hýbe sa. OK, netrafil som z takejto diaľky určite. Oh shit. Oh shit. Iď, poď, poď kamaráde. Ty kukaz, ešte sa netrafím z takej veľkej blízkosti. Ja som teda úplne lavý.
pri strieľaní. Dobre, je mŕtvý, super, už podlahol. Niečo mi nedáš? Niečo mi nedáš zo svojich zásob? Asi nie. Nusák jeden. Zatiaľ ideme dobre, čo sa týka smeru. Trošku si zabežíme už konečne. Zatiaľ nikto není. Fú, ok. Tak našťastie je už mŕtvý, takže tento mi už moc neublíži. Oh shit, ďalší dvaja, tak skúsim tú brokovnicu si vyskúšať, že ako bude fungovať. Poďme na to. Dobre, tá hneď na prvú ranu zabije nepriateľa. To je určite dobré. A ešte aj z takej diaľky, super. Ďalšie náboje, rád vidím. Ďalšie shotguny. Prvé shotguny v tejto hre. Teda náboje do brokovnice. Čo? Však ja som mu do hrude namieril a ono mi to neuznano. OK. Nič potom. Ty kukos! Fú. OK. Deva som tu nečakal, kamaráde. Niečo pre mňa ty nemáš? Asi nie. Dobre, teraz sme trošku poprichádzali o náboje. A už sa aj držíme za hruď, lebo už asi krvácame, čo je nepríjemné. Otvoriť. OK, takže dvere, loadingové dvere, tie fakt, že milujem, musím povedať, lebo vždycky sa začína niečo nové za nimi. Tak uvidíme. A ďalší telefonát, OK. OK. Hrací manuál. OK, takže v tejto hre sa nedá meniť ovládanie. Tak to je zle, to nemám rád. Takže jednotka a šestka je na dobitie. OK. Áno, toto už vieme, že môžeme odkopnúť nepriateľa. No a ešte tu máme rýchle akcie. Fajn, OK. Tak vďaka za radu. A budeme to tu mať aj uložené, tak to rád počujem. OK, tak aspoň jedna dobrá správa, že to budeme mať uložené. Vieme sa aj vrátiť, čo je dobré. Ale už trošku krvácame, tak mal by som sa teoreticky trošku vyliečiť. Tak to asi nie. Máme tu našťastie herby. Sú vlastne liečivé byliny a poďme si to a vlastne zatiaľ nemusím upratovať, lebo zatiaľ to vyzerá celkom fajn. 50 nábojov do pištole, tak to je paráda. OK, takže necháme si zatiaľ brokovnicu u seba, tá sa mi celkom páči, pozrieť sa. OK, ďalšia cutscéna. Oh shit. Ty kokos, to koľko ich tu je, tých ľudí. No, OK. Tak. Fajn. Počkaj, ako sa to ruší shiftom, OK. Tak poďme ku predu. Takže už sme uzdravení. No, nie úplne, ale väčšina zdravia je opäť späť. Keď si ma jeden všimne, tak už je veľká armáda. Ups, OK. Tak znova som to práve som to zakríkol a už idú po mne. Poď, poď. Aha, našťastie to nepočuli tí ostatní, to je ešte dobré. Našťastie ma len tento videl. Nikto to nepočul, že niekto prichádza. No,
Poď, kamaráde. Chcem čo najďalej od tých ľudí, aby to nepočuli. Aby nespustili poplach prípadne, čo by bolo nepríjemné. No už natáčame 30 minút, ale proste mali sme dlhé cutscény, tak radšej to trošku predložím. OK, OK. No, super. Krásna smrť teda. Krásna smrť teda. Takže vyzerá to tak, že už nikto po mne nejde. OK, beriem späť. Ženská po mne ide s pílkou, no výborne. Dobre, netrafil som ju do hlavy presne. Sekírka tu je... Kurva, ja nemám nabité, OK. To som si až teraz všimol. OK. Koľko vás už te... Wow, takže to aj cez dvoch môže ísť. OK, jedna rana môže ísť aj cez dvoch ľudí, tak to rád vidím. Ty kuku. OK, bez hlavičky nechcel by som život takto prežiť. Koľko vás tu preboha je? OK. OK. Áno, herbu beriem samozrejme. Preboha, to koľko vás tu je? Oh shit. Shotguny beriem samozrejme. Preboha. Dobre, cez 5 ľudí prejde jedna rana tak. Dobre, nemám nabité, to je v riti. Ďalej, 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 Foreste. Samé bez hlavy ľudia. Ty vole. OK, dvaja naraz metli. 1000 bodov. Wow. Zatiaľ ako tak v pohode. Sa držíme. Dobre, samé body. Počkaj, radšej si nabijem. 6 nábojov, maximum, zatiaľ. Všetko? Zatiaľ to tak vyzerá, že hej. Pokiaľ sa tu náhodou nikto neobjaví z nejakej strany. Lebo v hororovke si nemôžete byť absolútne ničím istý. Dobre, toho som si všimol ešte v pravú chvíľu. Ty koko! OK. Preboha, to skadial priš... Wow, štyroch naraz som dal. Pekne. OK. Preboha, ty... Dobre, počkaj, tento je bezvedomý. Toho by som... OK. Oh shit, on ma skoro chcel zjesť. Preboha. A teraz ako čo sa nám deje? Všetci ideme do kostola. Vyzerá to tak. Všetci do kostola pekne. A radšej sa nevracajte, to bude najlepšie. Aj mňa by to zaujímalo, že kam? OK, takže toto bol ešte len ako úvod celý. A už teraz mi tu píšu nadpis hry Resident Evil. OK, takže dalo by sa povedať, že úvod máme za sebou. Pozri sa do veže. OK. Opäť som zranený. Radšej si dám herbu čoskoro. Bude najlepšie na uzdravenie. 1000 bodov. Neviem na čo zatiaľ. Tie body sú tuším na to kupovanie tých vecí od obchodníka, ktorého viete stretávať v tejto hre. Yes, herba. A tu si rovno. Aha, takže, okay, takže to, niekedy vám tam píše aj možnosť ju teda použiť. Tu si ju môžete dať hneď. Červená herba. OK. Lebo tuším, sú tri druhy herbov, teda tých liečivých bylín, zelená, žltá, červená a viete si ich aj skombinovať a viete si vytvoriť vlastné liečivo, ktoré vám doplní celé zdravie. Takže to by sme mohli aj vyučiť, lebo tuším, mám z každej farby jednu. Áno, je to tak, super, mám tri vedľa seba. Super.
Super, takže vyrobili sme si naše prvé liečivo v tejto hre. Super. OK. Aha, nemám nabitú brokovnicu, ešte mám. O, už len posledné tri náboje, tak to je zle. To je zle, posledné tri náboje. Dobre, ale ešte si musím dať jednu herbu. Klasickú zelenú. Tá mi zatiaľ stačí na doplnenie zdravia. To som nechcel. Nie, nechcem ju vylúčiť. OK, chcel som ju premiesniť. Fajn, to už je lepšie. OK, takže sme uzdravení. Super. Poďme sa tu poobzerať. O, niečo tam je na streche. OK. Neviem, ako sa majú vyvrátiť dvere, lebo teoreticky sa to dá takisto tlačiť. Už to nepotrebujem, keď už tu nemám nepriateľov. Aha. OK. Aha, takto do okna, aby neišli nepriatelia. To je určite rozumné. OK, smradlavá večera, no. Oh, počkať, aj súdy sú. Aj súdy ponúkajú prekvapenie v tejto hre. A naozaj ponúkajú. Oh, modrý granát. To je nejaká novinka. V sedmičke modrý granát nebol. Tam bol iba náboj do granátometu. Yes, granát. Mince, super. Shotgun, super. Špinavá posteľ, nechcel by som. Vyskočiť z okna. Aha, takže my sme na streche, OK. Jeden mŕtvy, ten už mi nepomôže určite. Tam niečo svietilo na druhej strane, asi to, tejto strechy. Áno, tuto svietilo. Spinu, nejaký diamant alebo niečo také. Neviem na čo zatiaľ, ale asi sa to časom dozvieme. Zoskočiť dole. Takže ani výška nevadí našemu hrdinovi. Počkaj, nožík. Nechcem zbytočne míňať náboje. A to som nechcel mapu. Počkaj, len ako sa nabíja, by ma zaujímalo. Mapou určite nie. Ups, to som nechcel, OK. Myslel som, že asi takto bude nabíjanie. Neviem, vajíčko tu máme, OK. Rozbité kuracie vajce, no, OK. Ďalšia krabica. Červená herba. Ďalšie okno. Červený granát. Handgany. Ďalšie handgany, tak tých je tu dosť teda. Neuprataný stôl. Súd. Samé handgany, tak už ich mám asi vyše 100. Dvere sa zatvárajú automaticky v tejto hre. Skoro furt. Počkaj, toto by som išiel. OK, to by som išiel naspäť. Ešte trošku to tu popreskúmajme, aspoň. Lebo vlastne tá hra sa nedá ukončiť vlastne dovtedy, kým nezomriete, lebo neviete ju inak vypnúť. Takže musíme zomrieť nejako, uvidíme, že ako. Sú nejaké dvere, to budú asi loadingové teoreticky. Niečo tu máme na stene. Nejaký dopis asi, ale
tie čítať nebudem, lebo to by bolo na dlho. 5 strán to malo, čo je dosť. Trošku to tu aspoň popreskúmame, aspoň získame nejaké zásoby. Ešte by mala byť jedna taká pasáž za týmto. Máme. Ako sme na tom? Dobre, trošku to tu poupravím, lebo zase to tu vyzerá ako u Gazemblerov. Aha, takže nesmiete meniť cez dva predmety. OK. Same granáty už máme. Sme mali, super, fajn, takže poutrataný inventár máme, ešte tu je nejaký dom. Ďalší súd. Ďalšie mince. Takže pekne sme nožičkou zámok vytrhli, takže trikrát, shotguny, super. O, počka, súd, som si nevšimol. Som tu šimbol. Hej, tu som bol. Hej, bol som aj tam na tom druhom poschodí, takže tu už mám pozreté. Ale niečo mi hovorila tá moja kolegyňa asi, že mám sa pozrieť niekam. Asi tu je tá väža. Vyšplhať hore. OK, takže to je cez cutscénu v sedmičke. Musíte sa vyšplhať po rebríku. To ide automaticky. Uha. Shotguny. Skočiť dole. Fú, tak aj dosť veľká výška nevadí našemu hlavnému hrdinovi. Tu je ten kostol. Je tam ísť. Sú tam, je tam nejaký symbol na dverách. Nedajú sa otvoriť dvere. OK. Ale dobre. Kým sú tam tí ľudia, tak ja som v pohode. Musím sa ničoho bať. V tejto asi dedine maličkej. Kravička, dáš mi mliečko? Asi nie. OK, tu sú nejaké dvere. Či sú červená farba sú sprístupnené a zelená sú, teda sú zamknuté a zelená sú otvorené, takže musím ísť stadial. Musím sa otočiť a musím ísť stadial touto cestou. Pokiaľ chcem pokračovať ďalej, lebo to je jediná cesta odomknutá podľa mapy. Aha, takže aj šípka mi tu ukazuje, OK. Rád počujem. Áno, takže tadiaľto sú nejaké dvere. A sú odomknuté, OK. Takže ideme ďalej. Ideme ďalej. Takže máme tu opäť loading. A sme v novej pasáži opäť. Super. Teraz si dám radšej pištol. Okay. OK, som nevedel. OK, už idú po mne, kurník. Ne, ja nechcem kombinovať. Použiť.
Úrník už ma tak, z takej diaľky ma počul. Ešte sa netrafí. Čo? O, nemám nabité, ďalej. Jo. Tak toto bolo na posledné milisekundy, lebo už by ma skoro mal. Čo? O, ty kokos! Okej. Čo? Však ja som stlačil enter. Okej. Z dvoch, pekne. OK, už to mám koniec. OK, ďalší fešák. Aha, to neukazovalo na toto. OK, a máš to. Šli mi náboje, ale mám našťastie poriadne veľa do tohto. Dobre, vyliečíme sa znova. Oh, je spísací stroj. Shotguny. Takže poďme si uložiť aspoň. OK, to by sme mali. Počkaj, niečo tam máme. Preskočiť. O modrých medailónoch. OK. Kuriatko, môžem ho zastaviť? Asi, hej. Dá mi niečo za to. Kuráce vajce, alebo niečo také. Asi nie. To asi nie, nič neznieslo vo svojom živote. Ale toto už mám, okej. Nejaká stodola to vyzerá. Samé mince. Vo veľkých množstvách sú tie mince. Pohať. Ok, tu máme jedného frajera. A máš to. Život je krutý, kamaráde. Ježiš, on to prežil, ok. A už teraz to máš. Yes, herba, super. Máš tu niečo pre mňa? Viem preskočiť. Z tretie z 15. Dosť rozsiahle to tu je. Oh, fú, OK. Priamo na ceste späť. Počkaj, môžem ho kopnúť? Asi nie. S Bohom, kamaráde. Keď to som nechcel, rebrík som rozhodne nechcel dávať dole. A viem ho aj posadiť naspäť. Áno. Naspäť.
Yes. Z 15. Nejaká stodola. Ďalší spinel. Ďalšie mince. Už to natáčam skoro hodinu. Ja viem, že to malo byť hranie prvých 30 minút, tak logicky, že hodina, ale inak sa nedá, lebo proste veľa cutscén je v tejto hre a ja chcem, aby sme čo najviac mali aj z toho hrania. Tu sú nejaké dvere. Sú zamknuté z druhej strany. Potrebuješ pomoc od nejakej osoby, ktorá by to preliezla. No, OK, super, ale koho? Nikoho tu nemám, to je ten problém. Normálne ani ten svet tam není nakreslený, zobrazený za tými dverami. Dole. Jej, psíček. Ale kuriatko ide preč. Štekáš. Kuriatko je mŕtve. Kravičky radšej ne, a bíka radšej nebudem zabíjať, čo by bolo asi nepríjemné. Ty sa ma normálne bojíš, kamaráde? No. Nečudujem sa ti. Súd. Hankany, super. Asi všetko teoreticky. Vyplašil som kuričku. A máš to. Život sa končí. Fuj. To smredí. Dobre, máme tu ešte niečo? Asi nie. Počkaj, idem sa pozrieť do inventára. Trošku si ho aspoň poupravím opäť. Jaj, nie. No. Aspoň tie vajce sa mi dali tak, ako som ja chcel. Naopak, ja chcem. OK, fajn. Super. Blížime sa pomaličky k hodinke už. Ešte sa tu idem poobzerať, že či tu niečo nemáme náhodou. Okolo týchto oblastí. A pozor, na niečo som zabudol. A tady to sa tam dá prejsť, OK. Aha, je to zaseknuté, no. Super. Musím to obísť tým pádom, ale časti viem preskakovať, takže mám tú skratku menšiu. Tak asi cez strechu tým pádom. Šplhaj, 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 kamaráde. Musíme to stihnúť aspoň do tej hodinky. Kde to bolo? To bolo niekde tu. Zoskočiť dole. Presne som to trafil. Ou, to čo je? Bernstein? OK, sice netuším, čo to môže byť, ale dobre. Jo, OK. Už teraz sme si uvoľnili cestu tým pádom tu. Super. A už môžeme ísť ku tým dverám, len sme toho zvládli v tejto pasáži celkom dosť, tak si to poďme aspoň ulož, save nuť. Tretí save.
uložené máme, super. A poďme ďalej. Tým dverám. Všetko mám, dúfam, pekne nastajlované, OK. OK, ďalšie loadingové dvere, fajn. Uha. Počkaj, toto poznám, tak tu by sme mali byť blízko konca kapitoly, ak sa nemýlim. Za týmto kopcom dole. Oh, ty vole. Ste mi teraz dali pekne toto. OK. To som nezvládol absolútne. Zomrel si. OK. Rád počujem. Pokračovať áno alebo nie. Tak ešte skúsme raz. Uvidíme, či druhý pokus vyjde. Uvidíme, že kde nás to hodí. Malo by nás to na ten save hodiť, posledný. OK, tak nie, tak hneď tu, tak super, super. Tak aspoň nestratíme veľa času tým pádom. Takže trojka to viem, že je enter, ale jednotka to netuším, čo je doteraz. Shit. OK, opäť sme mŕtvi. Super. Aké písmeno je jednotka na ovládači, no. Tak to absolútne netuším. Tak skúsme ešte raz, do tretice všetko dobre, uvidíme. Či to bude platiť v našom prípade. Tak poďme to skúsiť. OK. Takže už proste ďalej to asi nepôjde. Ani 5-ka, 6-ka, neviem, aké sú tlačidla, to je tiež problém. Takže dámy a páni, musíte zomrieť, pokiaľ chcete odísť späť do hlavného menu v tejto hre. No a práve sa nám to stalo, takže dámy a páni, tuto asi končíme toto video. Takže poďme späť do menu. Prajete si ísť späť do menu? Áno. Takže už to nejdem skúšať do štvorice, lebo už máme takmer hodinu, tak len tak, aby sme to stihli. Takže hneď nás to hodí do menu, super. Takže dámy a páni, máme za sebou naše dnešné jediné video, ktoré uvidíte, pretože dneska ešte bude hokej. O malú chvíľku začína, takže nerád by som o to prišiel. Takže verím, že sa vám toto video páčilo. Intro už nechcem. Takže verím, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ áno, nezabúdajte dávať pod video lajky a komentáre. Ani od tejto hry nebudem žiadať, aby bola plná verzia, lebo vždycky, keď hráte na počítačovej verzii, tak vždycky vám potom píše, že musíte mať nejaký gamepad, pretože vždycky vlastne máte tie tlačidla tam tak napísané, že iba číslami a nie znakmi klávesnice, čo je trošku škoda. Takže preto nebudem od vás žiadať, aby Resident Evil 4 bola ako Let's Play, ale nebude stačiť len tento jeden jediný diel z hrania prvých 30 minút. Natiehlo sa nám to preto na hodinu, lebo vlastne tam bolo strašne veľa cutscén a chcel som aj trošku ukázať z tej hrateľnosti, takže aby ste aj vy niečo videli. A zároveň, aby sme si aj z toho niečo zobrali z tejto hry. Takže dámy a páni, z tohto dnešného jediného videa je to už naozaj všetko. No a len pripomínam, že prvý zápas dnešný semifinálový dopadol víťazne pre Švédsko, ktorí vyhrali 6-0 nad Američanmi. Takže prvý finálový súper je Švédsko a prvý súper v zápase o bronz je samozrejme sú Spojené štáty americké. No a uvidíme, ako dopadne tento druhý zápas, ktorý o malú chvíľku začína. No a to bude zápas medzi Kanadou a Švédskom, takže uvidíme, nie Švédskom, Kanadom a Švajčiarskom,
takže uvidíme, ako to dopadne. Ale dámy a páni, z tohto videa už je to naozaj všetko, takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, verím, že sa vám toto video páčilo, pokiaľ áno, nezabúdajte dávať pod video lajky a komentáre a samozrejme nezabúdajte odberať môj kanál stále pod názvom Matúš Šalamón. No a budem sa na vás tešiť opäť zajtra. Zajtra s najväčšou pravdepodobnosťou len dve videá. No a uvidíme, čo potom ďalej. Takže dámy a páni, to je na dnes naozaj všetko. Majte sa pekne. No a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.